Danielko, povedzte mi, kto je ten najúžasnejší na svete? Si skvelá, Veronika! Ale Kari má lepšie vlasy. Majka je chudšia. Katka je šikovnejšia, máš aj hravejší tónko, ten je ďalej. Leska tá je obľúbenejšia. Oni sú všetci proste lepší. Zrkadielko, zrkadielko, povedz, že mi. Je zoženiem tak za vagón otravený jablok. Verí to z vás, jedineční priatelia, originálni hostia. Mám ťa rada. Mám ťa rád. Už ste niekedy povedali tieto slova? A už ste niekedy povedali tieto slova sebe? Alebo sa aj vy skôr cítite ako kráľ Albert. Kráľ Albert žije v kráľovstve krivých zrkadiel. Jeho zámku je množstvo, množstvo komnat. A v každej z nich visí na stene zrkadlo. A Albert sa denne prechádza po tomto svojom zámku. Príde do jednej z komnat, postaví sa pred zrkadlo a počuje: nie si dosť dobrý. A tak prejde do ďalšej komnaty. A tam zrkadlo povie: zlyhal si. V inej komnate si zase vypočuje: to ty nikdy nedokážeš. A tak je kráľ Albert veľmi, veľmi zúfalý a smutný a uteká za pánom svojho domu, za správcom domu a pýta sa ho: to, čo sú za zrkadlá? Skade sa tu vzali? A on mu na to pokojným hlasom odpovedá: pane, vaša rodina, vaši priatelia, vaši známi tu priniesli. Ale vy, môj pane, vy ste ich sami zavesili na tú stenu. Aké zrkadlá visia u vás doma? Čo hovoria vaše zrkadlá? A kto ich tam priniesol? Bez ohľadu na to, skade sa vzali. Vy ste jediní, ktorých môžu na tú stenu zavesiť. A vy ste jediní, ktorých z tej steny môžu opäť sňať. Mňa doma, v mojej detskej izbe, viselo dlho iné zrkadlo. Priniesli ho moji rodičia, moji učitelia a niektorí moji známi. To zrkadlo kričalo: tvoja sestra je v každej oblasti úspešnejšia ako ty. Tvoja sestra je v každej oblasti úspešnejšia ako ty. Nenávidela som to zrkadlo. Keď som sa do neho pozrela, bola som tá malá, slabá, nie dosť dobrá Veronika. Bojovala som s týmto zrkadlom. Prestala som ho vnímať. Prehodila som cez neho deku, ale napriek tomu som vždy zase znova počula ten hlas: ona je úspešnejšia ako ty. Hádala som sa s ním, ignorovala som ho. Márne. A potom som to pochopila. Toto zrkadlo tu nebolo na to, aby mi zo života vyhodilo peklo. Bolo úžasným odrazovým mostíkom pre mňa, pre môj rozvoj a krok pred. Uvedomujem si ale, že vždy, keď som sa do tohto zrkadla pozerala, a že sa ja teda pozerám často do zrkadla, cítila som sa ako malý tučniečik Toby. Toby sa veľmi rád prechádza po svojej zoologickej záhrade. A občas ide okolo klietky plnej vtákov. Zastaví sa, zapozerá sa na ne a rozmýšľa: wow, oni sú takí voľní, vedia úžasne lietať, vedia rýchlo lietať, doletia všade. A ja mám krídla. Ale malé krídla, slabé. A ja som tučný. Ja nie som schopný lietať. A tak ide ďalej. Až príde k ohrade plnej zebier.
Tie sú aké krásne, čierno-biele, tak ako ja. Ale sú elegantnejšie. Sú vznešenejšie. Ako rýchlo bežia. A ja? S mojimi kratučkými nožičkami? Ja sa len tak potácam. Ja neviem bežať ako zebra. A tak sa Toby, úplne smutný a sklesnutý, vráti späť k svojmu rybníku a skočí do vody. O pár minút na to je na druhom brehu a vo vode robí úžasné, neuveriteľné kúsky, figúry. Vedeli ste, že tučniaci dokážu pod vodou vydržať dlhšie ako 20 minút? A že plávajú rýchlejšie ako 40 km za hodinu? Nie je to úžasné? Ale keď to by chcel lietať ako vták a bežať rýchlo ako zebra, zabudol na to. A ja občas, keď leštím svoje zrkadlá, zabudám. A vy? Ale aby som dnes nezabudla, zrkadielko, ja ti niečo poviem. Ja som úžasná.